Bolo to veľmi jednoduché. Prišiel za mnou majiteľ klubu Rasto Chovanec, potom aj Karo Skladaný. Opýtali sa ma, že či by som išiel pôsobiť do Žiliny. Sú tu veľké ciele a tým, že sa poznáme niekoľko rokov, hlavne s Rastom Chovancom, tak sme sa aj dohodli. Tak tu nie sú podstatné moje očakávania. Podstatné je to, že sú tu vysoké ciele a myslím si, že na to ma angažovali, aby som s týmto tímom postupil do extraligy. Zásady, samozrejme, každý tréner má svoje metódy práce. Ja trénujem 30 rokov, takže už som si trošku tie svoje metódy vyštrngal a pre mňa je podstatné, aby ten výsledok sa dostavil, takže tie moje metódy už sú dneska osvedčené. Samozrejme, niekomu sa páčia, niekomu sa nepáčia, ale vždy fanúšikovia zhodnotia vlastne konečný výsledok. Ťažko povedať o tých rozdielov. Ja si myslím, že či Extraliga alebo aj Prvá liga sa u nás na Slovensku dvihli obidve súťaže. Veľa hráčov už dneska emigruje medzi Prvou ligou a Extraligou a myslím si, že aj tá Prvá liga dnes má vysokú úroveň. Už je prenášaná aj televíziou JOW, takže aj diváci sa o tom presvedčili, že aj zápasy Prvej lige sú veľmi kvalitné. No hlavne ten štýl víťazný. Hej. Samozrejme od Zlína, keď to tak môžem povedať, kde sme vyhrali titul, má furt definujú ako defenzívneho trénera, čo vôbec není pravda. Ja vždycky sa staviam k tomu, aké mužstvo mám, tak ako som to ukázal spolu s kolegom v Mikuláši. Mali sme tam ofenzívny hráčov, hrali sme útočný, moderný, ofenzívny hokej. A samozrejme, najskôr ten tým musím spoznať a potom si poviem, akým štýlom vlastne budeme hrať Žilinu. Tak Žilina pre mňa je sympatické mesto. Ja prechádzam veľmi často Žilinou, či už chodím na Moravu, alebo chodím na Oravu. To znamená, že v Žiline som dosť často. Samozrejme, keď človek sa pozrie do mesta, tak veľmi pekné prostredie. No tak myslím si, že tak, jak je futbalové mesto Žilina, že skúsime sa vyrovnať, že aby to bolo aj hokejové mesto. A ja si myslím, že teraz ukázali fanúšikovia v poslednom ročníku hokejovom, že ukázali, že hokej tu majú radi, ho milujú a my musíme preto všetko spraviť, aby tá početnosť tých divákov sa tu zo zápasu na pasu navyšovala. Bude to asi logisticky druhé najkratšie angažmá, čo sa týka vzdialenosti aj časovo, takže budem dochádzať domov, ale určite budem bývať aj v Žiline, pretože nedá sa dennodenne chodiť, pokiaľ človek to chce robiť na 100%. Nekaždý to možno vie, vy ste tu pred 3 rokmi mali pôsobiť. Aký to bude teraz rozdiel? V čom bude najväčší rozdiel? To zelená žilinskí vlci, jedna veľká rodina, sme vlci, zimákom sa ozýva náš pokrik. Vlci Žilina, vlci Žilina, vlci Žilina.